Mesto Poprad predstavilo podobu pripravovanej aplikácie Poprad Zakopané. Na jednom mieste dostanete všetky potrebné informácie z našej, ale aj poľskej strany. Ide o ďalší krok, ktorý by mal podporiť cezhraničnú spoluprácu a pritiahnuť aj poľských turistov do nášho mesta. Aplikácia s jednoduchým názvom Poprad Zakopané má jasný cieľ. Ide o ďalší nástroj, ktorý by mal priniesť lepšiu orientáciu a podporiť cestovný ruch v oboch mestách. Poprad má tak už druhú aplikáciu. Tentokrát bude prepojená aj s ďalším turistickým miestom. Každá aplikácia, čo sa týka cestovného ruchu a hlavne prepojenia s poľskou stranou, je pre nás veľmi dôležitá a zaujímavá. Malo by to byť vlastne doplnenie už našej existujúcej aplikácie, ktorá by dávala ešte viacej komplexnejších informácií. A to nie len z nášho mesta, ale aj zo Zakopaného. Nová aplikácia je v slovenčine, poľštine a angličtine. Pri vstupe si môžete nájsť všetky top udalosti na obidvoch stranách a môžete si to prepnúť, že máte záujem len o slovenskú stranu alebo len o poľskú stranu. Viete si tam vytvoriť plánovač. Cez GPS vám vieme vypočítať, ako ďaleko sú od vás tie body alebo podujatia. Znavigujem vás tým bodom. Sú tam aj cyklotrasy a informácie, čo sa týka dopravy. Je to vlastne taký kompletný servis. Ak niekam idete, tak naozaj všetky informácie na jednom mieste. Aplikácia bola financovaná v rámci slovensko-poľského programu Interreg. Pomôcť by mala nielen v lepšej orientácii turistov, ale aj spropagovať naše mesto a podporiť mobilitu ľudí. Poprad má prijatú koncepciu rozvoja turizmu, v rámci ktorej chceme Poprad zadefinovať nie iba ako bránu do Tatiera, ale ako aj cieľové mesto pre turizmus ako taký. A na to potrebujeme silného partnera. A Zakopané a poľská časť Tatier je turisticky veľmi rozvinutá a bolo by dobre, keby táto časť týchto turistov prešla na druhú stranu Tatier, alebo si majú aj v našom regióne čo pozrieť. Máme čo ponúknuť. Nová aplikácia je teda ďalším prostriedkom, ako by sa o našom meste mohli turisti dozvedieť viac. Aktualizuje si to poľská aj slovenská strana s tým, že my sme zariadili aj to, aby to, čo si naplní slovenská strana ako Poprad, bolo prenašané do národného turistického systému v rámci Slovenska, čiže všetky tie body, podujatia budú prezentované aj na národnej úrovni, aby sme vlastne prilákali ľudí do Popradu. Aplikácia je bezplatná, takže ktokoľvek má k nej jednoduchý prístup. Z polovice je už naplnená. Poprad bol v tomto smere aktívnejší a zo svojej strany už naplnil svoju úlohu. Teraz je rad na Poliakoch, aby doplnili svoje informácie.